Začneme vám, pán Štefančík, pri tej prvej. Ten tretí balíček konsolidácie, keď ho koalícia predstavila, konkrétne minister financií Ladislav Kamenický, keď ste si to pozreli, čo ste si pomysleli? No tak ja to budem vnímať ako politológ a hlavne ako občan. Od toho tu ste. Veľmi nešťastne, pretože pán Kamenický si tam robil srandu z občanov, že namiesto toho, že si budú kupovať lekvár, tak si ho budú robiť doma, respektíve piec keksy. Len problém je v tom, že pán Kamenický predstavoval svoj balíček v septembri a na jahody a na marhule sa chodí niekedy v júni a v júli. To znamená, že ja ako starý kuchár lekvárov som si pomyslel, no tak ale prečo mi ten balík predstavuješ v septembri, keď ja chodím na jahody v máji, respektíve v júni. Áno, môžem uvariť ešte nejaký slivkový ako pán Drucker, ale to bolo tiež také nešťastné, že človek, ktorý má niekoľko tisícový príjem, sa začne tváriť, že ide šetriť práve na tom lekvári. Takto, pán Štefančík, ešte by ste mohli ísť do Talianska alebo do iných južných krajín a kúpiť si tam zoženiete aj marhule, aj broskyne, aj jahody, aj čerešne. Otázne, že či také drahé ovocie budem používať práve na lekváre. To by som sa asi viac doplatil, ako keď si kúpim ten zdražený lekvár.